Obrazovkách Markízy stojí už od polovice piesne. Ja si nepočujem vlastného slova, pretože tak tu všetci hulákajú. Porota tu začala tancovať. Ja neviem, čo vy doma počujete a čo nie, takže celé je to len vlastne taká ako skúška, ale samozrejme to bola fenomenálna. Ča-ča, to ste videli aj doma.